Toto je nová herná klávesnica od Alzy Rapture Kilo. Táto klávesnica je OEM produkt. To znamená, že nejaká firma v Číne ju vyrobila a akurát Alza si na ňu dala svoje logo Rapture. Takto to bohužiaľ funguje v Československu s veľa značkami. Kúpia nejaký vlastný produkt z Číny, dajú na to svoje logo a predávajú to drahšie. Určite to robia aj kvôli ziskom, ale niekedy naozaj nemajú na výber. Aj keby Alza chcela vyrobiť svoj vlastný produkt, bolo by to asi veľmi drahé a nebolo by dosť ľudí, aby si to kúpili. Alza túto klávesnicu momentálne predáva za 25 € a povedal by som, že jej výrobná cena je okolo 20. Čiže Alza si za to účtuje iba 5 €, čo je celkom v pohode. Nejaké iné firmy by si možno pýtali 10, 15 alebo aj 20 €. Toto trochu nesedí k tomuto videu, ale nikdy si nekupujte Sencor produkty. Ani jeden, žiaden, nekupuj si proste Sencor. Reálne, zrob si screenshot toho produktu, daj to do Google, nájdete to AliExpress, tam to bude za polovičnú cenu, tam si to kúp. Reálne, prosím, nekupuj si Sencor. OK, to je jedno, poďme teraz na kvalitu. Zo spodnej strany má klávesnica dve nožičky, aby si ju mohol nakloniť. Bohužiaľ nie sú pugmované, čiže sa ti bude šmykať po stole. To sa dá našťastie veľmi ľahko opraviť s jedným rýchlym trikom. Jednoducho zober tavnú pištoľ a daj trošku lepidla na spodnú časť, presne tam, kde by malo byť pogumovanie. Chvíľu počkaj, kým to zaschne a tadá, máš pogumovanú klávesnicu. Tak a už sa nehybe po stole. Switche. Táto klávesnica je super kvôli tomu, že má mechanické switche. Máš na výber medzi OutEmu Red a OutEmu Blue. Ak nevieš, ktoré z nich si vybrať, určite ja osobne by som ti odporúčal Red alebo červené. Sú rýchlejšie, tichšie, čiže tým pádom ich je menej počuť v mikrofóne a tvoji teammates budú viac šťastnejší, že nebudú počuť tvoju klávesnicu. A čo sa týka zvuku, tak tu máš porovnanie medzi Rapture Kilo a mojou 60% custom klávesnicou s Scalebox White switchami. RGBčko alebo podsvietenie. Tlačením FN a šípiek vieme meniť rýchlosť efektu a samotný jazd klávesnice. Šípkou hore pridávame, šípkou dole uberáme. Šípkou doprava zrýchlime efekt a šípkou doľava spomalíme efekt. Ak chceme zmeniť efekt, tak stlačíme FN a Insert. Klávesnica má veľa krásnych efektov, čiže verím tomu, že nájdeš svoj obľúbený. Samotná klávesnica je super, za tú cenu by som ju odporúčal každému, ale určite by som urobil ten trik s tavnou pištoľou. Ak by toto bola moja prvá klávesnica ku počítaču alebo ku Xboxu, o ktorom som točil video buď tu alebo tu, nie som si úplne istý, tak bol by som veľmi spokojný s jej pomerom cena-výkon. Ak sa ti toto video páčilo, tak sa ti asi bude páčiť aj toto. YouTube si myslí, že áno, čiže povedz, aké si ho pozrel. Ďakujem a čauko.